Sledujete Knedlo Zelo Web Show. Toto je Radovan, toto je Zoe. Zežrali si jazyk. Čaute. Pozeraj na ňu, ona robí... Že budeme ochutnávať jedlá, ktoré dáme predtým do teplovzdušnej rúry. Čo potrebujeme ako prvé? Čo potrebujeme ako prvé? Preca? Teplovzdušnú rúru! Tada! Prvé dáme a ochutnáme čo? Absolútne jednoduché na prípravu, pretože stačí to dať iba do tej rúry. Fritované jedlo, stačí nám 180 stupňov. Už sa tešíte na ochutnávku? Áno! Ideme na to. Páči. Môžete si zobrať. No čo? Dobre? Koľko dávaš? Koľko bodov z 10? 10 z 10. Inka, koľko dávaš? 9 z 10. No idem toho koštovať aj ja. 5 z 10. Zoe, vyberá chladičky, tak sa tu netočia kuringy špír! A ako druhé budeme testovať čo? Kuracie krídielka. Super! Je to kuracie krídielka. Ako tomu dávaš, Zoe? 1 z 10. Rádko ty? 10 z 10. To je naozaj aj pre mňa. 10 z 10. Bomby. Tretie jedlo. Poďme na to. Sú to sírové tyčinky. Koľko za teba, Rádko? 0 z 10. A Zoe, ty? 10 z 10. Vyskúšam to ešte ja. Za mňa 7 z 10. Keď už máme teraz na konci Knedlo Zelo Web Show, čo bolo od decka najlepšie? Podľa vás. Rádko, podľa teba? Nugaty. Zoňka? Toto. Toto? A za mňa zrejme tie krídelka. A že každý sme si našli svoje. Toto bolo Knedlo Zelo Web Show. Takývajte, čaute! To je po dobrej testovačke. Treba aj pomôcť s riadami. Takže každý si zoberie svoj tanier a poutiera. A ty budeš robiť čo? Ha, ja som to pomýlal.